Na samom konci mája sme v našej relácii odvysielali rozlúčku maturantov a následne imatrikuláciu v strednom odbornom učilišti drevárskom v Žarnovici v roku 1996. Možno si pamätáte, že primátor prijal budúcich učňov a študentov a Zbor pre občianske záležitosti mesta Žarnovica pripravil pre nich kultúrny program. Dnes sa ale pozrime na imatrikuláciu iného druhu, a síce na prijímanie do cechu strojárskeho v strednom odbornom učilišti strojárskom v Hodruši Hámroch v roku 1999. A ďalší. Na ako sa hovorí kráľovi? Bohu! Bez svetná obu! Všetká ráno čistie. Rýchlo, rýchlo, nemáme čas! Sa s tebou zapodívať, kráborať! Ja stačí! Večera! Pipi! Odborná učňovská škola továrne Sandrik bola zriadená v roku 1902 ako jedna z prvých učňovských škôl v Uhorsku. V počiatkoch sa v nej učili asi 40 učňov v ročnej prípravke a v trojročnej učebnej dobe. Od tých čias prešla škola mnohými zmenami. Pribúdali a zanikali profesie, menili sa osnovy a zriaďovatelia. Z odbornej učňovskej školy vzniklo stredné odborné učilište strojárske. Jedno však ostalo, a to výchova mladej generácie zručných remeselníkov, o ktorých bude na trhu záujem. V čase nakrúcania dnešného príspevku bolo učilište v Hodruši Hámroch samostatným právnym subjektom ako príspevková organizácia zriadená Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky. Navštevovalo ho viac ako 200 učňov. Dobrou voľbou sa ukázal návrat k tradičným umelecko-remeselným profesiám ako pasiar, rytec, zlatník a klenotník. Kvalitu výuky a schopnosti absolventov potvrdzovala vysoká 80% na úspešnosť ich uplatnenia v praxi. Dobre. Boskaj ruku! Svetú obu! Bonia!
Poďte, poďte to modlitvo, aj pomaličky. Pomalšie. A k sebe trochu, k sebe. Riadne, od hlavou okolo plec. No a raste, raste, pomalšie, pomalšie. Delíme sa, delíme. A delíme sa tak pekne od seba. Poď od neho, aj tie nohy od seba. Od seba. Pani Kati, poďte. Pani Kati, poďte. Kamara, nebo kdo tam je, tak bude zvolen. No jo, no jo. Výborné! Ty to tam vypáčili! Počkej, na čom to bude? Spáluj ho riadne! Rozkošne ako modelku! Ríčie! Rodvá! Ríčie! Dobre. Dobre. Rýchlo. Ty tu traja sa mi najviac hodia podľa mňa záhrada ke špendlíku. Odvedte to decko niekam, lebo ho... Ja ho nakrýmem. Zahrajte rozsypanú škatulku špendlíkov! To nie sú, to sú pán. A oni postrelujú. To sú mŕtvoly ešte raz. To sú mŕtvoly, no presne, správne. Pán Kac to pozná. Musíš spadnúť a hrčať a hrčať. Spýtajte sa. Rýchlo. Rozsypujú vám sa ako špendlíky. To bol správny dotaz. Rýchlo. Na zem. Na zem. A štrngoj. Štrngocne. No, dobre. Prísuňte si na sled sebe. To bude nie. Pivo! Daj! Nie, kamar, to musíš prehľadiť. Dobre, môžem. Farby je dosť, jo, no, nemáš za čo. Pekne mu tam. Kde je ten tretí? A Lukáš sa počká, kamarádi. Ja sa neboj, čo sa uhyňa, ešte dáme. Na vás. Dobre. Budeš prijatý, keď splníš jednu zúlu. Svetu a Bohu. Ďalší moment. Aj kráľovi, moment. Nočný let, kde to pielu? A poletujeme, poletujeme. A dole rávo, ako vidia. Poletujeme. Míra, si pritom. Poletujeme. Spívajte! Hudbu. Aj moju. No poďme. Ty
Istá si. Ale to nemôžu vidieť, čo sa vyzerali. Dajte mi voši. Rýchlo. No jasníme, vrčíme, rádi budeme. Ale tak ale aj výkriky nejaké. Nie tak silno, lebo to ono je boli, to je hrubá talita, to je boha. Potlesk, ja to zvlášť.